Poučili sme sa. Pôvodne mali naše zľavy skončiť cez víkend. Lenže práve počas víkendov nám píšete najviac. Pýtate sa na rady, porovnávate zájazdy, žiadate tipy, ktorý vybrať práve pre vás. A my to chápeme. V našej ponuke je totiž niekoľko stoviek zájazdov, niekoľko stoviek jedinečných itinerárov. Nájdete tam obľúbené klasiky, ale aj miesta, kam vás žiadna iná cestovka nevezme. A to vždy v malej skupinke. Na našej stránke nenájdete jedinú másovku. Sú to exkluzívne autentické zážitky, kde nás je vždy maximálne 16. A na mnohé zájazdy teda ešte aj menej. Preto sme sa rozhodli tie zľavy predložiť. Máte čas až do dnešnej polnoci, aby ste si mohli v pokoji premyslieť, čo chcete zažiť, poradiť sa s nami a získať zájazd za naozaj bezkonkurenčnú finálnu cenu. A keď hovorím, že sa môžete poradiť, tak to myslím naozaj. V týme Victory Travel máme ľudí, ktorí v týchto krajinách nielen sprevádzajú, ale doslova tam žijú. Peter pozná Južnú Ameriku lepšie ako niektorí miestni. Tibor trávi roky v Afrike a poznajú od Sahary až po Kapské mesto. Ja mám Áziu v srdci už viac ako 20 rokov a stále sa tam veľmi rád vraciam. A to ani nehovorím o našich sprievodcoch, ktorých si neustále pochvaľujete, a to nielen za ich expertízu, ale hlavne za ich ľudskosť, ochotu, vytváranie super energie. Minule som čítal recenziu, kde ste sa vyjadrili, že sú takou čerešničkou na torte. Tieto zájazdy nevznikli za stolom v kancelárii. Vznikli priamo tam, v teréne, kde s miestnymi popíjame čaj, stojíme na sopkách a spoznávame ich kultúru. To najdôležitejšie, ceny umelo nenavyšujeme, aby sme vás lákali na vysoké zľavy. Všetky naše ceny, ktoré u nás na webe vidíte, sú finálne. Žiadne ďalšie poplatky, žiadne drobné písmenka. Len čisté zážitky a prešperkované itineráre, ktoré nikde inde nenájdete. Tak neváhajte. Ozvite sa nám, napíšte, zavolajte, pýtajte sa. Radi vám poradíme, aby ste si vybrali ten správny zájazd. A budeme sa tešiť, keď sa spolu vyberieme na cesty.